smrti v roku 1414 tak tento majetok dedí jeho syn Ctibo mladší. Povinné prírodu Ciborovcov nastupuje na tento hrad rod Báfiovcov. Keď je takým jenom pomenšie a povieme, že aj tohto rodu tento majetok rozdel iba 12 dedičí. Teraz sa nachádzame na našom prvom nádvorí. Prvý padáci most to bola tá kamenná cesta od štvrkovej cesty pod pokladní. Tento prvý padáci most mal obrannú funkciu, napájal sa na vystupné opevnenie tzv. Barbačan, ktorý bol postavený za Pavla Básiho. Takisto teraz nachádza tá pokladňa, tak to bola kedysi strážna väža, v ktorej boli naši vojaci a dávali teda strážili hrad a dávali dymové signály ostatným hradom ležiacim na povážku, čiže Tiemakinu, Čachticam alebo teda Trenčínu. Následne ešte prešli pred hradím a na súčasnú bránu. Na toto vstupnú bránu sa nachádza naša jediná ochoda, ktorá sa tu zachovala z toho dôvodu, pretože je kamenná. Ostatné ochodze, ktoré vedli po obvode týchto hradieb až do dole hradnej studni, boli ochodze drevené. Na týchto ochodze prechádzali naši vojaci a strážili hrad. Ako som teda povedala, nachádzame na našom prvom nádvorí. To prvé nádvorie slúžilo pre vojakov a títo priestorní strážili domčeky sa nachádzali hospodárske budovy, stájne spisky alebo také priestory pre služebníctva vojakov. Sa toto dolu nádvorie bolo vymilované na bielo alebo teda na ružovkasto. Ako som spomínala, našu hradnú studni bola pre nás veľmi dôležitá, pretože bola zdrojom pitnej vody. Tú stavbu, ktorú môžete vidieť tam, kde sú teraz tieto okienka, ako keby, tak táto stavba sa nazýva Mohutná delová bašta a bola postavená za Pavla Básiho. Táto delová bašta nebola nikdy dostávaná. Zvláštnosťou na tejto delovej bašte je to, že ak si všimnete, tieto spodné okienka sú príliš nízke na to, aby sa s nich dalo strieľať, tak niektorí prebúrali vlastné hradby. No plánovalo sa, keby sa táto Mohutná delová bašta dostáva, tak by sa časť týchto našich múrov spadla teda, alebo by sme zničili. Mohlo by sa tak strieľať na nepriateľa. Podľa Mohutnej delovej bašty sa nachádza Ctiborová bašta, ktorá bola postavená za Ctibora, preto nesie jeho meno. Najvyššie torzo, ktoré tu môžete vidieť,